My aj keď pracujeme na tom fyzickom tele, vždy sa budeme dotýkať tej psychiky. Proste vždy. A toto vlastne riešil celé Moshe Feldenkrais, že často aj pri tej terapii sa tam spustia nejaké ešte psychické veci. Že vlastne tam niekto rozplačie veľmi silno, alebo niečo sa tam deje, len cez to, že my pracujeme s tým telom. To, že v každej, vždy v proste tej štruktúre, v tom svále fascii, máme uložené aj nejaké tie emočné a psychické veci. Vlastne Ida Rolf hovorila, že every issue is in the tissue. Že proste v každom tkanive je niečo. Áno. A s týmto vlastne ten Moshe pracoval a že on sa na to pozeral tak inak. Ako sa k tomu on dostal, tak to bolo to, že on mal vlastne zranené koleno, že hrali niekde futbal a mal zranené koleno. A išiel za doktormi a tí mu povedali, že OK, operácia to je tak 50 na 50. A vieš, daj to typkovi, ktorý mám proste matematický pohľad na veci. A že to mi moc nesedí. On povedal, že nie a chce to začať vlastne sa na to inak pozerať a študovať. Čiže on začal na sebe explorovať a skúmať to, že ako by si mohol to koleno opraviť. A princíp, ktorý on využíval, tak to je to, že máme neuroplasticitu. Čiže vlastne nie, že mozog proste do nejakej 20-ky a finito a nevznikajú nové synapsy, ale stále vznikajú. Stále sa vieme preučiť, vieme zmeniť v tom motorickom kortexe to učenie, to ako fungujeme. Takže on toto skúmal, bol to jeden z tých prvých ako pionierov, ktorí vlastne využívali princípy neuroplasticity mozgu. Vlastne on si uvedomoval, že to, čo on potrebuje, alebo to, čo by mohlo jemu pomôcť napríklad s tým jeho problémom s kolenom, nie je možno, že priamo v kolene, ale je v tom, ako to koleno riadi, alebo to, ako to koleno vníma? Ako to koleno vníma a zároveň ako vníma celé to telo. Hej, že možno, že sa pozeral na to ako celok a že OK, tak ak ja budem robiť takýto konkrétny pohyb, tak ma to koleno bude bolieť. Ako sa tam ja viem inak zorganizovať na to, aby ma to koleno nebolelo? Pretože my sme naučení v určitých vzorcoch fungovať. Keď robíme veci rýchlo a stereotypne, tak si vôbec neuvedomujeme, čo robíme a ako to robíme. A až keď spomalíme, zjemníme, dáme tú introspekciu do seba, tak môžeme vnímať, čo sa vlastne deje na úrovni toho kolena. Dobre, keď budem pohybovať, budem robiť pomalú flexiu, extenziu, čo všetko sa pri tom zapája? Čo robí pánva? Ako pri tom dýcham? Čo urobí lopatka? Čo urobí rameno? Okay, čo urobí jazyk v ústach? Čo urobia oči? Kde pozerá práve oko? Kde pozerá ľavé oko? A takéto detaily. A cez ne práve my dokážeme zmeniť ten pohybový vzorec. Lebo často aj keď sú u športovcov nejaké chronické zranenia, tak to je o tom, že oni robia určitý pohyb, nazvime to, že nesprávne, alebo nie tak, aby ich to nebolelo. A my potrebujeme ich naučiť to, aby robili tento pohyb tak, že to bude v súlade s nimi. Že to bude pre nich efektívne, bez bolesti a ľahké. Sú pohybové vzorce, ktoré nie sú pre nás efektívne. Z pohľadu akého? Aj energetického, že míňame na ne zbytočne veľa energie. Hej, proste, že niekto chodí ladne, niekto chodí proste ťažko padne. Hej, to isté, bavíme sa o silovo kondičnom tréningu. Proste ideš urobiť vlahu na chrbte, nejaký jednoručný pres. OK, tak budem to robiť izolovane iba v tom danom segmente, alebo budem tam robiť aj nejaký šperálovitý pohyb, keďže ramenný pletenec je gulovitý klb a potrebujem, aby sa to klzalo, to rameno a púzdro. Zároveň oprem sa tam do lopatky alebo neoprem sa tam do lopatky. Pretože kosti udržia oveľa viac ako svaly. A čiže ako náhle sa ja oprem do lopatky, dokážem ten pohyb urobiť efektívnejšie. A ideál by bolo ešte tam použiť nejakú páku. Čiže keď ležím na chrbte a mám pokrčené kolena pri tom jednoručnom prese, tak môžem použiť to, že zatlačím opozitnú nohu do zeme, čiže vytvorím vlastne páku cez celé telo, aby som dokázal zastabilizovať lopatku, vytiahnuť hore. A ešte taký detail, kde tam bude mať jazyk. Ak bude mať jazyk na hornom podnebi, automaticky zapojím viac bránicu. Bránica, hlavný stabilizačný orgán. Čiže dokážem efektívne ešte znova vytlačiť. A keď to dáme ešte do očí, čo? Budete oči pozerať preč? Moshe Feldenkrais tvrdí, že každý jeden pohyb by mal byť spojený s pohľadom očí, s pohybom očí. Čiže aby som ja s očami sledoval, čo vlastne robím.
aj čo robia tie oči následne s mojím telom zvyšným. A na takýmto vecami si sa asi nezamýšľal. No vieš čo, popravde, ja akože hej, ale že pri tom jednoručnom prese, alebo to, že keď si cvičil, hej. A toto je to, že pri Feldenkraisovej metóde to nie je o tom cvičení, ale o tom učení sa. Tam je dôležitý to číslo 1, by som dal, že učenie sa. Ako to robiť efektívne. A reedukácia tej nervovej sústavy, reedukácia toho naučeného pohybového vzoru. Dobre, a za tebou, alebo všeobecne medzi ľuďmi, ktorí vyhľadávajú túto metódu, alebo túto praktiku, pravdepodobne nebavíme sa len o športovcoch, ktorí chcú robiť nejaký svoj výkon. No, Feldenkraisová metóda má také dve základné skupiny priaznivcov. Prvá je tá, že detská s neurologickými problémami, detská mozgová obrna a tak ďalej. Okay. Hej? Že cesto je hlavne známa Feldenkraisová metóda v rámci Československa. Ale druhá vec, ktorú si vôbec neuvedomoval, o ktorej veľa ľudia nevedia, že on pracoval aj s vrcholovými športovcami. A čiže s ľuďmi, ktorí chcú zlepšiť ten performance, ten výkon. Čiže sa bavíme o športovcoch, ale bavíme sa aj veľa o spevákoch, o tanečníkoch. Lebo keď niekedy spevákom odíde hlas, a to je len z toho, že nevyužívajú to telo tak, ako majú. Nevedia sa nadýchnúť tak, ako majú. Čiže majú, inak stoja. Môže tam byť to, že inde orientované chodidlá a tak ďalej. Iná práca s očami. A s takýmito detailami sa tam vlastne pracuje, aby to telo fungovalo efektívne. Aby tam našlo vlastne tú ľahkosť. Tú ľahkosť. Presne tak. Ten pohyb by mal byť ľahký, príjemný, efektívny a bez bolesti. Pretože ak je tam už bolesť, tak už tá nervová sústava začína hovoriť, že halo Martin, ja ti ten pohyb obmedzím, aby si ty nešiel náhodou do bolesti. To je vlastne prečo ľudí sekne. To je ochranný mechanizmus tela. A my tým, že keď idem pomaly, zober, že napríklad mal by som krčnú chrbticu seknutú, hej? Niekto mi tam príde takýto dokrútený. Ja si ho položím na stôl. Dám ruku na čelo a začnem s ním pomaličky rolovať. Vlastne čelo, hej? Idem iba do rozsahu, kde ma to púšťa. Kde to ide ľahko, kde tam nie je žiadna zabrana, keď je to milimetrový pohyb. A pre tú nervovú sústavu je to také, že wow. Takže on je na mňa jemný, cítim tam bezpečie, to je alfa a omega procesu a môžem tie svaly, ktoré boli predtým stiahnuté, uvoľniť, pretože už to tam nepotrebujem ochraňovať. Wow. A postupne ma to bude púšťať ďalej a ďalej. Hej, lebo ona bude len reagovať, tá nervová sústava. A keď urobím takýto rýchly pohyb, pre ňu je to proste šok. Ale ja spomalím, tak ona dokáže vnímať, že on je ku mne jemný, on je ku mne dobrý. Ja môžem spomaliť a môžem sa tam niečo nové naučiť. Môžem to skúmať. Môžem tam mať nové uvedomenie o pohybe. Pretože skupinová lekcia sa volá, že Awareness through Movement. Uvedomovanie si cez pohyb. A individuálne terapie sa volajú, že funkčné integrácie FI. Že vlastne zaintegrujem to už tým, hlavne, ako si tam spomína, že dotykom mojim vlastným, že mne príde klient, ja s tým pracujem dotykovo. A taktiež tam spomínam aj a používam tie verbálne navádzania. Okay, že čo tam vnímaš? Čo tam pre teba deje? Alebo ako sme už dneska spomenuli tú disociáciu. Väčšina ľudí, keď sú pod chronickým stresom alebo si zažijú nejakou traumou alebo niečím, tak vlastne oni disociujú. Čiže odpájajú sa od tela. A my v rámci Feldenkraisovej metódy... Akým spôsobom sa zvyčajne ľudia zvyknú disociovať? Že oni mi prídu na terapiu, ja sa ich spýtam, že čo cítite v tele? Nič. OK. Hej? Alebo proste zrazu alebo vidíš nejakého človeka, ty si s ním a vidíš, že on je duchom inde. Hej? Alebo vieš, že mu je ubližované, že je v nejakom vzťahu, ktorý je zlý. Áno. A povieš, že to je v poriadku. Že
Že proste už tú bolesť vlastne nevníma. Že ty to cítiš aj za ňoho to, čo on nevníma. Hej, no ja sa cítiť za ňoho, ale vidíš to, že vlastne trpí, ale nepripúšťa si to. Wow. Hej, čiže vlastne my aj v Feldenkraisoch alebo iných somatických prístupoch, aj cez dýchanie, jogu, ten rolfing a iné prístupy, vlastne robíme to, že znova tých ľudí spájame samých so sebou. Znova vnímajú, čo sa tam v tele deje. Znova si uvedomujú už len to, že ako funguje trávenie. Hej, že vlastne znak toho, že pre mňa znak toho, že tí ľudia ideme dobrou cestou, že sa dostanú do tej parasympatické nervovej sústavy, do tej kľudovej, tak to je to, že im začne sa spustiť peristaltika. Hej, že vlastne trávenie sa spustí, lebo to je ten pocit bezpečia a istoty. Áno. Sliny v ústach. Začne sa tvoriť sliny v ústach. A ďalšia vec je, začnú mi tam zaspávať. Pretože väčšina ľudí je chronicky unavených a trpia chronickou insomniou, hej, že proste spánkovou depriváciou ako hovado. Takže ty s nimi vlastne začneš pracovať veľmi pomaly, to ich telo, celé to fyzické telo sa cíti, že OK, tam som v bezpečí. Ja môžem tomu človeku dôverovať. Ja sa tu môžem uvoľniť. Takže keď sa dostaneš do parasympatickej nervovej sústavy, to nie je len to, že OK, že ja sa ukludním, ale ten sval, ktorý bol v napätí, sa povolí. A preto my v rámci toho Feldenkraisa vlastne potom prechádzame tým body scanom. A čo tam vnímate? Že niekedy oni na začiatku povedia, že mal som driekovú chrbticu úplne v lufte, že proste bola predstavenia možno 10 cm nad zemou. Dorobia lekciu po hodine, že wow, ale ten chrbát sa úplne rozplaskol na tej zemi. Hej? A zrazu tam je výraznejšia lopatka na tej zemi. Postavia sa, že ja mám pocit, že stojím krivo. A pritom oni stoja rovno. Pretože ich defaultné nastavenie bolo krivé. Hej, a zrazu ich dostaneš do stredu, oni si myslia, že čo sa tam deje. A vtedy dochádza vlastne k tej adaptácii vracem tej nervovej sústavy a k tomu účeniu nového. A potom, aby to zaintegrovali do toho pohybu a do toho života. Lebo ty zmeníš aj niečo v tele, že napríklad začne im pracovať klemba na chodidle, čiže oni sa cítia bezpečne s tou nohou na zemi, čiže ľahšie sa im bude robiť rozhodnutia v živote. Áno. A že pevne sa im bude ľahšie dýchať, alebo im len urobíš to, že prestanú sa pred tým svetom schovávať, lebo väčšina ľudí je v tej kyfoze, hej, že sú takto schovatí. Áno. Lebo je to bežný ochranný mechanizmus, keď sme ešte evolučne boli na stromoch, padali sme zo stromu, chceli sme si ochrániť vlastne životne dôležité orgány, hej, tú hlavu a vnútornosti. A torzo, presne. A zrazu ich otvoríš. Úplne inak začnú dýchať. Už len tým, že pohľad smeruje do zeme, tak sa vypína braničné dýchanie. Dýchame hlavne tu na dohornej časti hrudníka, takzvané to podkľúčné dýchanie. Pozeráš pred seba, vlastne zrelaxuje sa celá brušná dutina a vieš sa viac nadýchnúť do bránice. Čiže zrazu sa vieš nadýchnúť do toho pánového dna. Hej? Oblasť pánvy, čo je emočné centrum. A zase tam začnú diať veci. A toto mňa fascinuje, vieš? Toto mňa baví, že tam vidíš presne to, že wow, toto. Učím ich vidieť veci, ktoré dovtedy nevideli. Okay. Alebo v tom vrcholovom performance, proste, že či už to je šprinter, alebo že tam už v tom výkone až toľko nenamútiš, ale čo môžeš namútiť, tak to je zlepšiť tú regeneráciu, zlepšiť to potréningové, aby oni mali potom väčšiu kapacitu na to, aby urobili lepší tréning. Lebo väčšina ľudí si myslí, že ja prídem a v tom tréningu im urobím nejaký svätý grál, im ukážem. Áno. A ten svätý grál je fakt práve v tej ich regenerácii, tej kvalite spánku, v tej stráve, v tom mentálnom, psychickom nastavení. Ale samozrejme, že aj keď vidím, že proste mám tam teraz chalana jedného golfistu, tak s ním budeme proste prechádzať nejakú rotáciu okolo bedra, pozrieme sa tam, ako sa tam môže nadýchnúť do toho a tak ďalej, že budeme si aj tú pohybovú realizáciu riešiť, ale samozrejme riešime aj iné veci. A keď prídu za mnou, tak často je to kvôli dýchaniu, že Feldenkrais je ešte taký, že nie je až taký známy, ale dýchanie je tiež ten somatický prístup, tam uvidia nejaké zmeny a ja vlastne toho Feldenkraisa, čo je pre mňa také vlastné, že ja ho zapájam
do všetkého. Či už to je silovo-kondičný tréning, či už to je dýchanie, alebo niekde inde. A postupne ich tak dávam okusovať, hej? A potom im posielam aj skupinové lekcie, alebo s nimi urobím aj individuálne terapie v rámci Feldenkraisa. Ale ja potrebujem na začiatku fakt tie maličké kvality, aby oni začali vnímať. Aspoň maličko, že vieš, lebo to nemusí byť, že čo robí lopatka, alebo čo robí tvoje rebro, alebo ako sa cítiš v oblasti pečenia, ale pre mňa na začiatku stačí aj odpoveď, cítiš sa príjemne alebo nepríjemne. Čiže vyslovene úplne tie primitívne odpovede je áno, nie. Keď sa ma opýtaš tú otázku, tak ja musím upriamiť pozornosť, kde si. Presne tak, upriamiť do seba. Ale disociácia ti urobí to, že ja nie som. Ja sa do seba nepozerám. Radšej. Lebo keď sa pozriem do seba, tak to bolí a je to neúnosné. A potrebujem urobiť niečo iné. Ja mám rád biomechaniku. Máš tu najmohutnejšie svaly. Kvadriceps, máš tam gluteálne svalstvo, priamy brúšny sval a tak ďalej. Aj psoas. Máš tam najmohutnejšie kosti. Máš tu femur, pánvu. Keď sa pozeráš na stavce, čím si nižšie ku pánve, tým sú hrubšie. Áno. Čiže biomechanicky sú najviac adaptované na to, aby zvládali najväčšiu záťaž. Preto aj, sa vrátime ku Feldenkraisovej metóde, Moshe tvrdil, že každý jeden pohyb by mal začínať od pánvy. A tým, ako mal ten background z juda, tak práve si uvedomoval, že ako je dôležité využívať tú pánvu vo svoj potenciál. A ďalšiu vec, ktorú vlastne Moshe hovoril, že každý ten pohyb by mal byť reverzibilný. Čiže hocikedy máš ten pohyb, hocikedy môžeš ten pohyb zastaviť, odísť z toho pohybu a vrátiť sa k nemu. Čiže mal by byť ľahký. A už len to, že napríklad by si robil nejaký pohyb a zadržíš dých, tak vieš, že ten pohyb nerobíš efektívne, lebo už sa telo bráni. Už keď zadržíš dých, už vieš, že telo reaguje na niečo, čo není oka. OK, čiže vlastne ten dých vlastne pri Feldenkraisovej metóde slúži ako meritko toho, že či to telo sa tam cíti bezpečne v tej danej... Ja ti poviem z praxe. Leží mi ten človek na stole. Keď sa postupne dostane do toho parasympatiku, do toho bezpečia, tak z toho prvotného, že dýchal hlavne do hrudníka, hlavne sa mu pohybovala tu na táto horná časť, tak vidíš, že sa rozdýcháva aj do celej brušnej dutiny, aj do pánvy. Potom si pozeráš, OK, keď sa tam rozdýchalo od tej bránice, čo robí tá pánva? Či nejako klesne? Alebo čo sa tam deje? Väčšinou tam vidíš aj iná energia proste je z tých ľudí. Tvár je iná. Inak ležia. Hej? Inak rozprávajú. Takže to je to, že tam vidíš potom viac a viac. A keď sa vrátime ešte k tomu dýchaniu alebo týmto somatickým veciam, tak to je to, že tým nemusíš ani povedať, že budeš pracovať na niečom psychickom, ale vždy tam pracuješ aj s tým, že sa im niečoho dotkneš. Niekedy môže byť to, že urobíme s ním nejakú dýchovú prax a zrazu on sa dostane do parasympatiku, čiže spomalí a niečo, čo tam bolo uložené, či už tej pane, alebo niečo to môže ísť vonku. Hej, lebo zober, že tá žena väčšinou potom zneužití, ona presne to pánvo pohybovať, hej, že tam rigidná. A zrazu tam pracuješ v tej terapii s tou pánvou. Samozrejme dotykov, tam je dôležité. Keď to tam vidíš, tak povedz, viete čo, idem sa vám teraz jemne dotknúť pánvy. Súhlasíte s tým? Áno. A iš veľmi pomaličky. Na začiatku iba sa dotkneš a pozrieš, čo sa tam deje. Lebo už len ten či to nie je reakcia. Už len ten dotyk vie urobiť veľa. A potom pomaličky tam rozpíš a povieš, OK, vidíte, ako sa tu viete pohnúť do tej pánvy, ako sa tu viete rolovať do pravej strany, ako sa viete rolovať do ľavej strany, aké to pre vás je, čo pri tomto cítite. A takto ich tam sprevádzaš, ale že ty nemusíš ani povedať, vy ste boli zneužitá a toto tu vidím, to tam nie je vôbec dôležité, pretože toto je to, prečo ja moc nemám rád regresné terapii, že tam dochádza podľa mňa k retraumatizácii. Že ja nepotrebujem sa ostať, rýpať, čo sa stalo v minulosti. Ja to potrebujem spracovať a fungovať v dnešnom dni. Čiže rozumiem tomu správne, že to telo si
z očí v oči možno nejaké traumatické veci v minulosti alebo nejakému presvedčeniu hlbšiemu vlastne prispôsobilo tie vzorce pohybu tak, že vlastne sú veľmi už rigidné, veľmi obmedzené, veľmi neuvoľnené a vlastne vďaka tomu bezpečiu a upriameniu pozornosti vlastne sa zvyšuje tá hybnosť, ktorej sa človek cíti bezpečne a dovolí si byť v nej uvoľnený. Áno, dostávaš do toho parasympatiku, to telo vlastne tam samo povolí. A keď tam ty ešte ideš tým dotykom, lebo ty vždy, keď urobíš dotyk, tak cieľene vlastne dáš pozornosť do toho miesta, kde sa dotkneš. Preto je v rámci fyzioterapie a terapie ten dotyk taký dôležitý. Jasné. Keď sa ti tento rozhovor páči, tak určite sa ti bude páčiť celá nezostrihaná, necenzurovaná verzia tohto podcastu, ktorú nájdeš tu na